Ahojte, tak ja vás vítam opäť pri ďalšom videu, no a pokiaľ ste si pozreli moje predchádzajúce video s novinkami Hot Wheels, tak viete, že som tam slúbil, že budem natáčať aj ďalšie video s modelmi Matchbox, no a ja ich tu mám práve pripravené a sú tam fakt pekné kúsky, mám tam aj tie modely z roku 2025, aj nejaké staršie modely, no a dokonca sa mi podarilo natrafiť aj na nejaké takéto zaujímavé modely v krabičkách a aj nejaké japonské modely, alebo teda skôr modely, ktoré majú na sebe nejaké japonské znaky, ktoré sa teraz dajú kúpiť v predajni Dráčik. Takže všetky tieto modely si teraz pozrieme bližšie vo videu, no a poďme sa teda na ne rovno pozrieť. A začnem prvým modelom, mám tu takýto Ford F-150. Ďalej je tu takýto elektrický Citroën C4. Veľmi pekný Mercedes-Benz AMG SL63. Ďalšie elektro a tým je Volkswagen ID4. Potom tu máme aj takéto biele Volvo XC40. Ďalej tu je Land Rover Defender 90. Takýto zelený Dodge Charger. Ďalší model je napríklad takýto Fiat 500 Turbo. V takejto peknej bielej farbe tu máme Toyota Supru GR. Mňa osobne veľmi potešil aj tento Mitsubishi 3000 GT. Je tu aj Porsche 911 Targa 4. Ďalej tu máme takýto Ford Bronco Sport. Na takejto veľkej karte sa mi podarilo nájsť aj Chevy Colorado Extreme. No a nakoniec tu mám ešte aj tento Jeep Wrangler z firmu Jurský svet. No a čo sa týka tých novších modelov, tak napríklad v takýchto krabičkách tu mám takýto starší Mercedes-Benz V123 vagón. Ďalej je tu napríklad takýto Buick Skylark Convertible. Ford F-150 Lightning. No a nakoniec od Matchboxu aj takýto Hazard Squad, takéto záchranárske vozidlo. Matchbox vyrába aj modely, ktoré majú otváracie časti a mne sa podarilo nájsť tento Mercedes-Benz G580. Takto nejako vyzerá aj krabička k tomuto modelu. Určite sa na tento model pozrieme aj bližšie, pretože ho mám v pláne otvárať do unboxing videa. Ako som na začiatku spomínal, tak modely pre rok 2025 majú takto krásne spracovaný blister a mňa napríklad potešil konkrétne tento model Ford Fiesta MK2. A druhý model, ktorý tu mám, je tento Mercedes-Benz 230 SL.
Tak toto boli modely od výrobcu Matchbox, myslím si, že sú tam opäť nejaké pekné kúsky. Veľmi sa mi páčia tieto modely na rok 2025 s takýmito blistrami. No a ja si už budem pripravovať aj ďalšie unboxing videa, napríklad na tieto krabičkové modely, alebo modely Hot Wheels ID, ktoré mi prišli takisto v poslednom videu, ktoré som natáčal. Takže pokiaľ sa vám tam niektorý model páčil, určite ma ďalej sledujte. Budem natáčať aj ďalšie videá, no a ja sa zatiaľ s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Čaute.